Dobrý deň, pozdravujem svojich odberateľov. Dneska máme krásny slnečný deň. Chcel by som pozdraviť USA Boy, Johnny L. Johnny L, ty si veľký týpek, s ktorým spolu telefonujeme skoro každý deň. Ďalší človek je Gahy. Teba chceme proste takisto pozdraviť. Oh yeah. Nasa bundy. A Čiky, teba takisto pozdravujem. Som počul, že si začal jesť šlivkový lekvár na tej strane, kde ťa bolia zuby. A tie veľké talianské jablka, že si začal jesť, máte Čiky, takže si veľký typek a šlivkový lekvár, dávaj pozor na šlivkový lekvár, lebo to není sranda. Som zvedavý, čo ti potom povie tvoja zubarka, hej? Patrik Sikora Gajsen. To je vše. Adios, amigos.